Krásny dobrý deň, moje meno je Roman, spoločnosť Summer Camp a v tomto videu vám rád predstavím našu ponuku. Špecializujeme sa najmä na futbalové zájazdy alebo futbalové pobyty, či už jednodňové, krátkodobé, dlhodobé, alebo pre tých už starších chlapcov, staršie hráčky, ktoré majú naozaj silný potenciál pôsobiť ako profesionál vo futbalových kluboch. Snažíme sa ich umiestniť na tzv. Trials alebo skúšky do špičkových klubov. Začneme možno tým, každý rok sa snažíme priniesť na Slovensko nejaký rozdielový zážitok, rozdielový kemp, zahraničný kemp. Tento rok nám prídu Španieli, ktorí majú skúsenosť s trénovaním mládeže v Atletiku Madrid. Vždy sa snažíme to spraviť buď na 1 alebo na 2 dní. Tohto roku nám prídu Španieli na 1 deň s tým, že tréningová jednotka je rozdelená na 2 skupiny. Do obeda idú mladší žiaci alebo mladší chalani a hráčky. Do 14 rokov po obede už chceme, aby trénovali juniori od 15 do 18. A mladšia kategória je, chvála Bohu, vypredaná. Ešte máme nejaké voľné miesta pre tých starších chlapcov. Všetko nájdete na našom webe. A následne za chvíľočku vám ukážem aj, ako si nájsť konkrétny kemp, ako sa pohybovať na našej stránke. Alebo predstavím vám produkty v rámci produktového portfólia na konkrétnej mape. A ďalším takým kratším pobytom sú týždňové, dvojtýždňové alebo trojtýždňové pobyty cez leto, tzv. Summer Camp. Od toho je aj náš názov spoločnosti Summer Camp. Ide o oficiálne kempy špičkových klubov. Sú to pobyty či už v Španielsku, v Taliansku, v Anglicku alebo vo Švajčiarsku. V Taliansku robíme z AC Milano, tam je možnosť 3 destinácií: Lido di Jesolo, Lignano, Cortina d'Ampezzo v talianských Dolomitoch. A tento kemp viete absolvovať dokonca s dieťaťom alebo s hráčom, s hráčkou ako rodinnú dovolenku. Vy ste v destinácii, syn alebo dcera býva u vás, absolvuje počas dňa tréningové jednotky s klubom od 8:30 do 6:00 do večera a potom sa vráti k vám na ubytovanie na večeru a idete si svoj dovolenkový program. Alebo ho viete poslať na celý týždeň. Väčšinou všetky turnusy, ak si zapamätáte, sú v štýle od nedele do soboty, nedela, sobota počas celého leta, od júla až do augusta. Samozrejme chápem, že pre slovenských rodičov alebo rodičov celkovo je najatraktívnejší práve prvý prázdninový mesiac, keď chlapci alebo dievčatá nemajú letnú prípravu. Čiže to je Taliansko. V Švajčiarsku máme rozvojový kemp. Takisto aj ten taliansky švajčiarsky kemp je už pre deti od 9 do 17 rokov. Potom v rámci kempu sú rozdelení do konkrétnych skupín a ešte v tej skupine je rozdelené do mikroskupiny podľa výkonnosti. Čiže aj keď chlapec alebo dievča nie je Messi, nie je Ronaldo, ale miluje futbal, chcete mu dať zážitok, chcete mu dať dovolenku, chcete mu dať odmenu, alebo naopak vidíte v ňom absolútny potenciál, v rámci kempu si ho rozdelia presne do skupiny, aby to bolo aj pre neho osožné, aj pre tých chlapcov alebo dievčatá, s ktorými bude hrať. Čiže Švajčiarsko, máme tam akadémiu Patrika Laspinu. Patrik robí so Zidanom, robil asi s 20 špičkovými tímami švajčiarskej ligy, francúzskej ligy, belgickej ligy. Spolupracoval s Barcelonou, bol riaditeľom Kerver programu pre Francúzsko, priniesol celý Kerver do Španielska, v jeho futbale všetko od A po Z. Minulý rok sme tam mali relatívne dosť detí alebo hráčov a myslím, že boli spokojní všetci. Ja som tam bol osobne po prvom tréningu, v 15 minútach som naozaj videl, že wow, že toto je bomba a škoda, že ho nemáme aj na Slovensku. S tým, že Patrik príde raz za rok aj na Slovensko, momentálne sme preddohodnutí na budúcu jeseň a takisto bude tu organizovať nejaké trénerské workshopy, či už pre trénerov juniorských tímov alebo top tímov alebo Ačkových tímov na Slovensku. A ďalšou krajinou, ktorú máme v ponuke, je Španielsko. To sú práve Španieli, ktorí nám prídu tento rok. Je to kemp trénerov, bývalých trénerov z Atletika Madrid, 11-ročná skúsenosť v Atletiku. Atletico patrí medzi najlepšie týmy španielskej ligy. Je to Palencia futbalová akadémia alebo Palencia Football Academy, 2 hodiny od Madridu. Usporiadajú cez leto oficiálny kemp Atletica Madrid, tzv. 360-degree Atletico Madrid Experience. Zamerané je to na každý deň na 3 tréningové jednotky, ktoré nadväzujú na seba počas celého týždňa, čiže začnú nejakými technickými vecami cez priestorové pohybové cvičenia až po v úvodzovkách full contact alebo zápasové
tréningy alebo v rámci toho manšaftu. Väčšina detí nám tam ide na 2 týždne, z čoho sa veľmi teším. Každý jeden ten kemp je možný absolvovať na 1 týždeň, na 2, na 3. Väčšinou tá cena sa trošku ponižuje pri konkrétnych tímoch. V Anglicku to tak nie je, ak chcete poslať dieťa na Arsenal, Chelsea alebo Liverpool. Ak ho chcete poslať na 2 týždne, žiaľ Bohu, platíte dvojnásobok, na 3 týždne trojnásobok. Tie ceny sú globálne nastavené, tak robí si to cenotvorbu konkrétna organizácia. Nemáme na to dosah, oni si to vedia vypredať za týchto podmienok, ale cenovo je to zhruba tak, ako keby ste dieťa poslali na dovolenku s vami do Grécka, do Chorvátska, vidíte to v podstate to isté. Načetol som Anglicko, v Anglicku máme 3 oficiálne kempy špičkových klubov, čo je Arsenal, Londýn, Chelsea alebo Liverpool. Takisto pobyty sú 7-dňové, respektíve, ako som hovoril, 14-dňové, 3-týždňové. Chlapci nám zhruba chodia na 2 týždne. Arsenal má pick-up v cene, preberú si dieťa priamo na letisku, odvezú ho na kemp. Ubytovanie vo fantastických súkromných školách, tzv. Boarding schools, to sú platené súkromné školy v Anglicku, ktoré sú cez leto prázdne a práve kempy si prenajímajú ich zariadenia, čo sa týka ubytovania, čo sa týka stravovania, čo sa týka práčovní, čo sa týka ihriska, čo sa týka ubytovania pre vedúcich, trénerov, zdravotníkov, well-being staff. Sú to špičkové priestory a na týchto školách stojí iba školné 40 000, 50 000 libier na rok a kempy ich využívajú práve počas leta, čiže vaše dieťa si užije aj zážitok ale Harry Potter, je to historické, dýcha to takou anglikánskou kultúrou a deti majú možnosť v Anglicku vybrať si spomedzi 2 programov, buď je to English and football alebo total football, čo znamená 6 hodín futbalu denne v rámci toho predchádzajúceho angličtina a futbal, sú to 3 hodiny angličtiny, 3 hodiny futbal. A väčšina chlapcov, aj keď išlo na tú angličtinu, po druhom dni volali domov, že aj oni by chceli celý futbal, lebo všetci chlapci, z ktorých tam spoznali, majú celodňový alebo ten total futbal program. A tá angličtina je tam stále, tam na obede, je tam, keď idú spať, večer tam majú rôzne rozvojové aktivity v rámci tímu, majú tam workshopy, čiže tá angličtina alebo element angličtiny je tam stále. To sme mali Taliansko, mali sme Anglicko, mali sme Švajčiarsko a v Španielsku Palencia Football Academy, okrem letného kempu, potom už pre chlapcov od 15 rokov, má pobyty, či už na 3 mesiace, na pol roka, na 10 mesiacov, na celú sezónu. A tam sa už chlapcom venujú komplexne v rámci rozvoja, či už ofenzívy, defenzívy, nejakých mentálnych predpokladov. Dávajú workshopy ohľadom životosprávy, ohľadom spánku, pripravujú hráča na profesionálnu kariéru futbalistu. Keď motika vystrelí, chlapec bude veľmi, veľmi dobrý, či už cez Palenciu a cez ich kontakty, alebo cez naše konkrétne kontakty vieme chlapcov poslať alebo dievčatá na skúšky do špičkových klubov španielskej alebo nemeckej ligy. Sme s nimi už v nielen nejakom predzačiatočnom kontakte, máme ich zmluvne podpísaných, veľmi sa z toho teším, ale to už sú informácie veľmi delikátne a budem rád, ak niekto z rodičov bude mať záujem, preberieme si to individuálne, či už cez Zoom alebo sa stretneme. Tie možnosti sú. Chlapci alebo dievčatá by už mali mať nejakú nielen motiváciu, ale hlavne výkonnosť, nejakú históriu, nejaké štatistiky, možno nejaký videomateriál a dá sa všetko možné. A rád by som s vami ešte v kratučkom čase prebehol také zhrnutie toho, čo som vám sa tu snažil naznačiť a momentálne neviem, ako sa šeruje. Aha, máme. Stránka Summer Camp. A ideme na to. Prídete na našu stránku, viete si vybrať z týchto všetkých športov alebo zameraní, dokonca tam máme aj angličtinu. Povedzme, budeme sa baviť o futbale. Z týchto krajín si viete vybrať to, čo vás zaujíma, alebo viete si prejsť každú jednu krajinu. Povedzme, ma zaujalo to Španielsko. Mám doma chlapca od 15 rokov a chcem mu dať nejakú rozdielovú šancu. Viem ho poslať buď na kemp, vždy tu nájdete pod kempom cenovka, v cene je ubytovanie, strava, nápoje, dresy, práčovňa, tréner, voľný čas. Komplexný pobyt
okrem a žiadny tento kempov neobsahuje v sebe aj letenku. Letenku si hradia rodičia sami a tak to je uh, bež, bežná vec. V rámci všetkých kempov v Európe alebo na svete oni nevedia naceniť kemp pre rodičia z Ameriky, z Číny, zo Slovenska, z Talianska v rámci aj letenky. Letenky, ak to budete bukovať, máme aplikáciu, ktorá vyhľadáva svetovo najlacnejšie letenky. Teraz sme pozerali, je február, keď točím to video. Na máj sú letenky do Španielska obojsmerné 140 eur. Nie je to až taká veľká položka, mohlo by byť to v cene v kempu. Jedna vec, ktorá nie je v cene kempu, sú letenky. Povedzme, chcem ísť na tento madridský kemp, viete si o tom kempe prečítať základné veci, viete si stiahnuť nejakú brožúrku a hlavne sa viete dopracovať k dátumom, k cenám. Ak máte záujem, viete nás nakontaktovať či už cez WhatsApp, cez telefón alebo cez ten jednoduchý formulár. Vieme sa k tomu individuálne stretnúť, zavolať si, vysvetliť si a dozviete sa informácie, ktoré hľadáte. Povedzme, mám záujem o inú krajinu, Anglicko, mám záujem čisto o futbal. Je tu z možností čisto dievčenský futbalový kemp, chlapčenský alebo zmiešaný, kde vedia ísť aj dievčatá, alebo čisto brankársky. Povedzme, klikneme si brankársky, ktorý sa koná iba v konkrétnych ako keby lokáciách. Arsenal to má v 5 lokáciách, okolí Londýna, je to do 25 do 40 minút od letiska. Deti tam vyzdvihne kempový autobus, strávia celý týždeň v kempe, v kontrolovanom prostredí, kemp nevedia odísť, opustiť a zase ich odvedú späť na letisko. Tie základné informácie si viete dohľadať tu, viete si stiahnuť brožúrku, viete sa trošku namotivovať, vieme sa o tom porozprávať, uvidíte čo ďalej. A takto sa viete pohrať s každým jedným kempom na stránke summercamp.sk. V pravo hore viete vidieť príbehy chlapcov a dievčat, ktorí už s nami absolvovali nejaké kempy, je ich tam pár. A môže to byť taká príjemná motivácia, povedzme, tu bol Roman v Chelsea, stal sa tam MVP alebo MIP, Most Improved Player. Tak to nejak vyzeral jeho pobyt, zobrali ich na štadión, zažil to tam priamo, hej, ten pocit so strašnými chalami. Toto bola cena, ktorú dostal, má pamiatku na celý život. A chalani videli priestory, videli štadión, videli šatne, videli múzeum. A okrem toho, že tam hrali počas celého dňa futbal, bol to pre nich aj extra zážitok, že bral si aj niečo uchopiteľné aj domov, čo mu bude vždy pripomínať to, že išiel do sveta sám, v 12, 13, 14 rokoch absolvoval to, zažil to, zvládol to. Poďme sa pozrieť ešte na tú mapu alebo nejaké rozloženie tých kempov, o ktorých som vám vravel, čiže povedzme, keď sa nad tým zoberieme si to komplexne, je nejaká sezóna v čase, máme na výber z 3 kempov, či už kemp s angličtinou, čisto futbalový kemp, alebo tzv. High Performance Camp. High Performance Camp španielský od 15 rokov, tento španielský už od 9. Minulý rok sme tam mali, myslím, väčšinu chalanov a dievčat okolo 16, ale boli tam 2 chlapci 13 roční. V Anglicku máme 3 kempy, Arsenal, Chelsea alebo Liverpool, futbalové kempy čisto bez angličtiny, AC Milan alebo Real Madrid, potom švajčiarsky Foodlab s Patrikom Lespinom, ktorý spolupracoval s Zidanom, alebo kemp v Španielsku z Palencia Football Academy, či už letný kemp alebo dlhodobý pobyt. Povedzme, že absolvujem jeden deň v Bratislave s nami, čo nie je povinnosť. Idem cez leto, mali sme reálne takto rodičov, idem cez leto na týždeň na letný kemp. Zistím, že bolo to super, syn alebo dcera mi prišli domov nadšení a chcú ísť buď opakovane, máme rodičov, ktorí idú opakovane s nami, alebo máme rodičov, ktorí ho po kempe umiestnili práve do Palencia Football Academy. A máme podpísané už aj ďalšie akadémie, s ktorými máme spoluprácu, ale pre toto video nám postačí tento muster. A z toho sa dá potom spraviť nejaký dlhodobý pobyt, povedzme na 3 mesiace, na 6 mesiacov, alebo 5 mesiacov celú sezónu. A potom samozrejme podľa výkonnosti a podľa veku vieme umiestniť chlapcov, či už v provinčnej lige, OK, to ešte nie je big deal, v regionálnej, ak má výkonnosť. A ak bude mať výkonnosť, bude hrať v regionál, už si ho vedia všimnúť tréneri z konkrétnych tímov. Možno sa vie dostať do národnej ligy,
A tu už, ak bude super dobrý, a možno by mal šancu v Division de Honor, čo je najvyššia liga pre mládežníkov v Španielsku, tam hrajú už mužstva ako Getafe, Atletico Madrid, Real Madrid, Barcelona. Ale len pre porovnanie kvality, Atletico Madrid má v mládežníckom futbale v U16 6 tímov. 6 tímov, prvé 3 si platí on, ostatné 3 rodičia prispievajú. Je tam totálna konkurencia, ale nič nie je nemožné a myslím si, že je to oveľa zaujímavejšia cesta, ako sa tlačiť slovenským futbalom so všetkými jeho minusami aj plusami, snažiť sa o niečo. Dnes som čítal v novinách Patrik Šebo, bývalý futbalista Slovenska, povedal, že liga sa za 10 rokov, odkedy on dohral u nás, nesmenila, postavili sa nejaké štadióny, ktoré sa museli, lebo ináč by futbal pravdepodobne na Slovensku zanikol. Futbal nesleduje, nepozná žiadneho hráča, pozná akurát Bajsov som zo Slovana, ktorí robia tú ligu trošku zaujímavú. Ale ja osobne nepoznal žiadneho iného hráča zo Slovenskej ligy, alebo že by som si pozrel nejaký futbal Slovenskej ligy, že by to bolo akože investícia časová, že idem teraz na slovenský futbal a strávil som príjemný čas. Rodičia, ktorí máte záujem odozdať deťom nejakú zahraničnú skúsenosť, alebo máte už staršie deti a reálne chcete skúsenosť, možno sa stať profesionálnym futbalistom, nehovorím, že v prvej lige za Real Madrid, tretej, druhej lige španielskej, nemeckej. Máme nejakú cestu. Som v spojení s Racing de Santander, s Atletico Madrid a samozrejme tie ďalšie týmy, ktoré si ešte nechám pre seba, ale sú už podpísané. Ak máte sa vám, budeme radi. To bolo krátke predstavenie Summer Camp alebo veci, ktoré robíme, budem rád, ak nám dáte vedieť a možno spolu niečo vymyslíme a možno sa spolu aj stretneme na nejakom kempe. Krásny deň.